Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Nauč sa programovať a urob svet lepším miestom. Čaká nás level zhadzovanie. Naša letecká služba je pripravená pomôcť v boji s ogrami. Can't miss me. Použijeme ako zvieratko Havrana, pretože Havran dokáže lietať nad plotmi a riekami. Ciele ochrany Vidiečanov. Vyzbroj Vidiečanov, no, to vyzbrojovanie bude spočívať vlastne v tom, že ten Havran bude nosiť tie meče hrdinovi a donesie mu aj nápoj. Najskôr dopíšeme ovládač udalosti pri zrodení. Tento ovládač udalosti sa vykonáva opakovanie. Najskôr hrdina nájde najbližší predmet, uloží ho do premennej item, ak nejaký predmet existuje, tak zvieratko ho prinesie pomocou metódy fetch. No a túto funkciu priradíme ako ovládač udalosti k udalosti spawn pre zvieratko. Prvým argumentom je udalosť a druhým argumentom ovládač udalosti. No a v cykle while true bude náš hrdina chrániť tento ľavý vstup do dediny, tak musí nájsť najbližšieho nepriateľa. A ho nájde, tak na neho zaútočí. Vidíme, ako Havran lieta ponad rieku aj nízky plot. Nesie nám aj elixír, hoci ho náš hrdina nepotrebuje. Havran s nožom je vážnym nepriateľom.